Každý, kto sa kedy pozrel na nočnú oblohu, si asi položil tú otázku. Sme tu sami? Presne. A astronauti hovoria, že keď vidia Zem z vesmíru, tú malú modrú guľočku, tak tá otázka je ešte silnejšia. A samozrejme, v populárnej kultúre si hneď predstavujeme vulkánov alebo klingonov. No a práve to je na tomto fascinujúce, že ten kľúč k odpovedí možno ani nie je tam, hore v ďalekohľadoch. Ale kde teda? Možno skôr v mikroskopoch. Tu, u nás na Zemi. Aby sme vôbec mohli pochopiť, aký by mohol byť život inde, musíme najprv pochopiť, aký je vlastne zvláštny a nepravdepodobný život priamo tu. To je zaujímavý pohľad. Čiže hľadáme vo hviezdách, ale odpoveď sa skrýva v mikróboch. Dobre, ako teda spojíme, povedzme, baktériu, veľrybu a nejakého hypotetického mimozemšťana? Všetko spája jedno jediné slovo. Energia. Áno. Každý jeden organizmus, od toho najmenšieho, je v podstate len stroj na spracovanie energie. Celá evolúcia je to nekonečný príbeh o tom, ako nájsť a lepšie využiť ďalšie jedlo. Otázka, čo bude na večeru, poháňa všetko. Jasné, to dáva zmysel a vidíme to všade okolo nás. Napríklad tie svietiace červy v jaskyniach. Používajú svetlo ako návnadu, aby chytili hmyz. Čiže investujú energiu, aby získali viac energie. Presne. Alebo taká ťava. Vyzerá zvláštne, ale celý jej tvar je vlastne len dokonalý dizajn na uchovanie energie a vody v púšti. Presne tak. A život je v tomto smere neuveriteľne vynaliezavý. Jeden z mojich najobľúbenejších príkladov sú mikróby zvané rusticles. Prosticles, to znie ako niečo hrdzavé. A aj to je. Sú to mikróby, ktoré žijú na dne oceánu v úplnej tme a doslova jedia kov. Jedia kov? Áno. Napríklad z vraku Titaniku. Pre nás je to hrdzavejúci vrak, pre nich je to v podstate hostina. Fíha, takže život dokáže nájsť energiu naozaj takmer v čomkoľvek? Prakticky áno. Ale prejsť od mikróbov, čo jedia kov, k niečomu, čo by sa na nás pozeralo späť, si na Zemi vyžiadalo dva obrovské energetické skoky. Dobre, aký bol ten prvý veľký upgrade? Predpokladám, že to nejako súviselo so slnkom. Áno, fotosyntéza. Niektoré baktérie prišli na to, ako využiť energiu slnka. V podstate premenili našu planétu na jeden gigantický solárny panel. A to uvoľnilo do systému obrovské množstvo energie? Presne. Počkať, s tým súvisí aj tá zaujímavá myšlienka, že naše rastliny sú zelené, lebo odrážajú zelené svetlo našho slnka? Áno, tú časť spektra, ktorá je najintenzívnejšia. Takže na planéte pri nejakej červenej hviezde by sme teoreticky mohli mať čierne lesy. Aby pohltili všetko svetlo. Je to veľmi pravdepodobné. Forma nasleduje funkciu. Ale ani fotosyntéza by nestačila na to, aby sme tu dnes sedeli. Ten druhý krok bol oveľa dôležitejší a oveľa vzácnejší. Vzácnejší. Stalo sa to, pokiaľ vieme, iba jediný raz za 4 miliardy rokov. Iba raz? Čo sa stalo? Asi pred 2 miliardami rokov jeden mikrób pohltil druhý. To sa dialo bežne. Bola to večera. Áno. Ale v tomto jednom jedinom prípade ho nestrávil. Ten pohltený mikrób vo vnútri prežil a stal sa z neuveriteľne efektívny zdroj energie. V podstate taká malá elektráreň vnútri bunky. A to je... Dnes to poznáme ako mitochondriu. To je šialené. Takže celý komplexný život, dinosaury, my, všetko visí na jednej jedinej náhode, keď jeden mikrób, tak povediac, pokazil večeru? Je to presne tak. Táto symbióza bola energetická revolúcia. Bunka zrazu dokázala získať v tej istej potravi až 15-krát viac energie. 15-krát. A to bol ten moment, ktorý otvoril dvere pre vznik veľkých, zložitých organizmov. Bez tej jednej, nevydarenej večere by život na Zemi zrejme navždy zostal len na úrovni bakteriálneho slizu. A to nás teda vracia k tým vulkánom. A k tomu správne rozumiem, jednoduchý mikrobiálny život, ten môže byť vo vesmíre celkom bežný. Je to možné, dokonca pravdepodobne. Ale šanca, že sa presne táto séria extrémne nepravdepodobných udalostí zopakuje niekde inde, je astronomicky nízka. Nájsť inteligentný život podobný nám je asi ako hádzať kockou miliardukrát za sebou. A za každým by musela padnúť jednotka. Dobre, rozumiem tej nepravdepodobnosti, ale na druhej strane vesmír je nepredstaviteľne obrovský. Bilióny planét. Nestačí to na to, aby sa aj tá najmenšia pravdepodobnosť niekde zopakovala?
To je skvelá otázka a to je jadro celej tej debaty. Áno, čísla sú obrovské. Ale aj počet krokov potrebných na vznik inteligencie je obrovský. A tie nepravdepodobnosti sa navzájom násobia. Vznik života, potom fotosyntéza, potom táto endosymbióza, potom mnohobunkovosť, nervové sústavy. Takže sa to celé reťazí. Presne. A je možné, že aj v celom pozorovateľnom vesmíre sa táto konkrétna sekvencia stala len raz. Tu. Čiže celé to naše pátranie po živote vo vesmíre nás vlastne učí niečo úplne iné. Učí nás hlavne o nás samých, o našom domove. Presne. Že komplexný život nie je nejaké pravidlo, ale skôr neuveriteľne vzácna, krehká výnimka. Áno. A to nás necháva s takou zaujímavou myšlienkou. Neustále hladíme ku hviezdám a pýtame sa, či je tam vonku niekto ako my. Ale čo ak tá najväčšia záhada a najväčší zázrak vesmíru nie je tam vonku? Čo ak je priamo tu? V tej takmer nepochopiteľnej nepravdepodobnosti našej vlastnej existencie.